Pozývame vás na majstrovstvá Slovenska vo westernovom jazdení. Westernová drezúra. Rýchlostné disciplíny. Parawestern. Príďte fandiť tým najlepším z najlepších. Majstrovstvá Slovenska vo westerne Cutting Ranch Hosťová 12. a 13. september. Tešíme sa na vás. Ranch 13 rodeo, posledné rodeo tohto ročné, ktoré sa tu organizuje. Tak, včera sme mali country ball a mne sa nedá neopýtať, ako sa lyžovalo, pretože okrem toho, že súťažné disciplíny boli aj tu na aréne, pokračovali potom aj na večernom country balle lyžovaním a tu je ten hlavný aktér, Peťo Dobeš. No takže boli pekné súťaže, jedna bola balóniková, no a potom sme ešte vymysleli jednu lyžovanie zo schodov. Mám tu také videá, to tam pridáme nakoniec, myslím, že to bude zaujímavé, jak sa lyžuje v salóne. No a dúfam, že taká nejaká podobná žúrka sa podarí aj na gala večeri, ktorý bude 6.2. tu v Nemšovej. To znamená, že tam zase niečo vymyslím. Zas budú nejaké súťažné disciplíny, len by sme možno mohli zhodnotiť tú situáciu, ktorá bola včera. Dnes nás čaká ešte rýchlostná súťažná disciplína pole bending a zatiaľ atmoška super. Jo, zatiaľ je to dobré, už máme po jednej disciplíne ranch sorting, no teraz nejaká Kalifornia, team penning, ranch roping, takže ešte je toho veľa, takže kto ešte má možnosť prísť, tak poďte pozrieť. Počasie je také akurát, nasedenie, napitie pri kávičke nedeľnej. Tak pokiaľ nemáte program, ako som spomínal aj včera, prídite sem medzi nás, sledujte nás aj naďalej a teraz tie spomínané videá. No, country ball byl úžasný, dokonce jsem si hodil křápem. A ty si tam tancoval s mnoha dievčatami? Páčilo sa? Dobré boli? Tanečky, všetko? No, když jsou mladí děvčata, je to vždycky krásný. Dobre, ideme teraz k pretekom, ako je zatiaľ, ako vyzerá nedeľa. Neděle vypadá výborně, i mraky se rozfoukaly, já jsem pro jistotu vzal prší plášť a ani ho nebudu možná potřebovat. A jazdci, ako hodnotíš výkony jazdcov počas tohto dňa? Čaká nás pole bending. Jezdci se teprve probouzí, takže doufejme, že ty výkony se budou stále zlepšovat. Tým, že sme splnili hlavný cieľ sezóny, olympiádu, kedy sme sa sústredili len na trail a pleasure, v podstate na drezúrky a Filip zbožňuje kravy, tak sme sa prišli kvalifikovať na majstrovstvá Slovenska do Galanty, lebo chceli by sme, aby Filip tam už pretekal. Ako sa ti tu zatiaľ páči? Tak v Nemšove je vždy nádherne, či už hore na veži, alebo aktívne, takže ja som dneska len ten v pozadí a v hlavnej role je Filip s Dávidom. Dobre, idete do Mexika, povedz niečo bližšie o tom, čo vás tam čaká a prečo tiež tam idete. Filip je pozvaný na svetový pohár Barrel Race, ktorý organizuje MBH a Mexiko. Poprvýkrát na svete budú handicapovaní jazdci jazdiť svetový pohár a Filip bude pritom, takže opäť bude ten, ktorý bude písať históriu medzi handicapovanými. Vy ste boli aj u prezidenta Andreja Kisku. Filip, páčilo sa ti tam? Áno. Bolo to tiež zážitok a bolo to ocenenie a uznanie tej náročnej práce. Bohužiaľ u nás v našej spoločnosti sú handicapovaní ľudia, najmä mentálne handicapovaní v úzadí. Napríklad my ani nemôžeme byť paraolympionici, lebo nie sme dosť postihnutí pre paraolympionikov. A vonku je to niečo úplne iné. Tam sú za hrdinou, najmä preto, že sa dokážu vyrovnať s tým svojím handicapom, ísť cez ten handicap a robiť niečo navyše, nehovoriac o tom už jazdiť na kone. Pretekáme a páči sa nám tu ako vždy, však sme tu tretíkrát za túto sezónu, takže už sme tu tak zvyknutí na tento ranč pretekať tu. Nejaké výsledky? Zatiaľ 3. miesto,
run sorting a uvidíme, jak to bude ďalej. A ja ešte druhé miesto, run sorting, väčšine druhá. Country ball, boli ste aj na country ball, aký bol? Neboli sme, Prečo? lebo na poslednom rodove, čo tu bolo po tom country balle, som sa rozhodla, že to nie je pre mňa bezpečné miesto.